Už mám dosť tých bachoriek. Nebudem čakať na žiadnu toxikológiu. Hej, stojte, počkajte! Vy mi presne poviete, čo ste do seba pchali. Ja naozaj neviem, ja som ju našla ležať v kríkoch a zavolala som sanitku, to je celé. Nehrajte to tu na mňa, kto jej díluje? Hovorí vám pravdu, žiadneho dílera nepozná. Chodil som s ňou, tak hádam, viem. A ty poznáš? Mám to vytriať z teba? Tak to by stačilo, nie? Za to, že si vaša dcéra niečo šľahla, tak sa tu obúvate do iny. A ja vám hovorím, že moja dcéra nie je žiadna feťačka. Tak ju z nej prestaňte robiť. A to si naozaj až taká naivná? Čo? Tak si myslíš, že odkvecla len z alkoholu? Ale prosím ťa, čo ak jej niekto dal niečo do nápoja? To sa dnes bežne stáva, nie? Nejaký hajzel, ktorý ju chcel dostať. Koho si pri nej videla, Bianka? Koho? Ja naozaj neviem, tam sa preblela polovica školy. Prestaňte ju obviňovať a konečne sa jej poďakujte. Vy ste jej spolužiačka? Z vyššieho ročníka. Á. Takže ste medička, áno? No dobré, pozrite sa. Keď raz budete mať pred menom Mudra, ja tu ešte stále budem poskakovať ako riaditeľ, tak vás tu zamestnám za to, že ste mi zachránili decko. Ale s vami, doktor Martini, ak sa ešte vážne porozprávam. Bianka, počúvaj, musíš si spomenúť, s kým večer. Dosť, Šmitec, stačilo odprevadiť sa domov.